Volám sa Roman Brat a pri príležitosti mesiaca knihy vám v nasledujúcej chvíli prečítam úryvok zo svojej knižky Ako naštvať Rimana. Táto kniha je takisto súčasťou projektu Knihobežník. Keď Rimania vtrhli do tábora Slovanov, našli ich šíky sformované vo vzduchu. No dokeľu, vzdychol Antonius Cretenus a vytasil meč. Veď oni tu na nás čakajú ako sršne. Antonius Cretenus zreval na veliteľa svojej stráže Marka Koka, aby prikázal veliteľovi kohorty, nech bezodkladne zaútočí lukostrelcami. Marcus Coccus robil, čo mohol. Naozaj mu nemožno nič vyčítať, usiloval sa chlapec, ako vedel, no zopakovať slová Antónia Kreténa sa mu v tej chvíli videlo nepredstaviteľné. Po 5 minútach jachtania zo seba vytlačil šípy! Lenže ani Slovania neváhali. Keď videli, že Rimania so streľbou otáľajú, vôbec netušili, že na príčine je rečová chyba Marka Koka, vleteli na nich takou rýchlosťou, že hrdí potomkovia slávneho impéria ani nestačili zdvihnúť obranné štíty. A to bola chyba, lebo Slovania ich zo vzduchu udierali kijakmi až taký rachot. V tej trme vrme si Antonius Cretenus odrazu všimol, že medzi Slovanmi je predsa len niekto, kto sa nevznáša. Napadlo mu, že potrebuje zajatca. Niekoho, kto mu o tej nevšednej vlastnosti prišelcov lietať, povie niečo viac. Kývnutím si k sebe privolal 3 vojakov na koni a vydal im rozkaz. Bež, Dubák, bež! Vykríkol na svojho kamaráta, ale aj soka v láske Bukva, ktorý síce nebojoval, ale zo vzduchu dával pozor na ženy a deti, ktoré sa ukrývali v nedalekom lese. Ibaže Dubák ho nepočul. Vykúkal spoza stromu, aby sa mohol kochať vzdušnými útokmi svojich súkmeňovcov a pri pohľade na lietajúce roje Slovanov sa od nadšenia zubil. To sa mu stalo žiaľ osudným. Rímski vojaci sa triskom dostali k Dubákovi, obkľúčili ho a rýchlo na ňo hodili sieť. Darmo sa Bukva usiloval zohnať pomoc, darmo kričal na hromotlka, trojzuba, sršňa či triskáča. Nikto ho nepočul, nikto mu nevenoval pozornosť. Bukva sa ešte pokúsil vletieť na Rimanov celkom sám. Na zemi našiel palicu a tou ich mlátil po chrbte, aby Dubáka pustili, no Rimania vytasili meče a tak sa radšej vzdialil. Keď Antonius Cretenus zistil, že vojaci splnili jeho príkaz a vedú zajatca, dal zatrúbiť na ústup. Zvuk polnice sa rozľahol po okolí. Bol ostrý a prenikol do hlav bojovníkov i do hlbokého lesa k ženám aj deťom. Všetci si vydýchli. Rimania zdvihli štíty, urobili korytnačku a organizovane sa dali na ústup. Ďakujem vám za pozornosť a želám vám príjemnú cestu.